Takže čaute ľudia pri 5. videu. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Kátka. Tak čaute u nového videa. Dúfame, že sa vám toto video bude totálne páčiť a aby bolo veľa followerov. Katka, tišie. Tak ideme hrať akurát Roblox DOS. Budeme sa s mojím kamarátom budeme striedať po každých 10 dverov. Dúfam, že sa vám bude páčiť ten DOS. Keď si môžete dať za frenda, ja vás hneď príjmem a môžete si dať za 4 € na mesiac komunitu. Akurát si ideme zahrať toto DOS, tu na je. Dúfam, že toto video bude pospešné. Počkaj, si takto. Dobre, tak teraz si ideme zapnúť svet a dúfame, že sa vám to video bude totálne páčiť. Tak ideme na to. No som tu, ja som bol na vecku a akurát ideme ten No, Lukáš, keď ty budeš v 10 dveroch, tak mi dáš ten ovládač. Dobre, odomýkam prvé dvere. Ešte neviem, čo sa tu má ani totálne robiť. Teraz to hrajem inak prvýkrát. Lukáš, ty nechod do skrine, lebo až keď zablikajú svetla, tak vtedy môžeš ísť do skrine. Okay. Lebo vtedy ide tá prvá príšera a keď na teba zakričí kde, tak je tak, že pst, tak sa pozri okolo seba. OK. Nemusíš ísť do skrine. Ja viem. Teraz na mňa vybehne, ja sa zblázním. Až keď blikajú svetla, tak vtedy neblikali svetla. Čo to nerobím? Juj, Ice, nekúkaj sa! Nekúkaj sa na ňo. Už ťa... Super, Lukáš už porazil prvú príšeru, to je super. Tak, teraz už o chvíľku máme 10. dvere. Nie, 8. Potrebujeme kľúč. To je pravda. Choď z tej postele, lebo aj na to máš pomôcku. Že keď ide ten rýchly, ten čierny, keby tak to je láž. A potom, jak ti bude, napríklad budeš počuť
a pôjde zelenú svetle z miestnosti, tak pôjde ambuš. Takže vtedy sa mám kde skryť? Do skrine. Alebo pod posteľ. Ale pozor, on je taký rýchly, že len 4 sekundy máš na to čas. OK, už som skoro všetky dvere prehľadal. No, choď za tým modrým svetlom a tam budeš mať tie kľúče. To modré svetlo ti pomáha vlastne. OK. Co tu nájdu? Tak, super. A už je za chvíľku v 10. Toto Už? sú 9. dvere. 9 dvere. Juj. Nie, 10. Dáš mi ovládač? Ďakujem. Ja ten dosť viem hrať rýchlo. Viem hrať super. 11 tu, áno. 12. Tu tak je hore. Kurňa. Hej, že ste sa zľakali. Tak? Keď na teba vyskočí pavúk. Akurát hraje spiska hokej. Asi Takže spiska to bude vedieš... kúsok rušno. Hej, tu bude kúsok hrušno. A to nevadí. Sme sa omylom vrátili do 11. Ideme tu dole. Máme málo Super. životov. Áno, máme málo životov. A je tu totálna tma. Áno. Aha, je tu zapalovač. Zápalka. Zapaľovač. Nejde. To zobrať. Dúfam, že sa nebojíte. Tu je klb. Vypadol nám internet.